Takže čaute ľudia, ja som Simx a vítajte u nového videa, tentokrát zase zo Skywars Part 2 s Tomičanom. Čaute, majte sa dobre? No, asi hej. Majú. Ja si nemyslím, keď si... Povedal majte sa dobre, alebo... Máte sa dobre, som povedal. Či? Či? Haha, to bolo divné. Ja A ty si smejem, divný človek. divne sa smejem. Diváci sa nemôžu mať dobre, keď... Teraz som omylom šťuchol do mikrofónu, pardon. Tak, keď pozerajú tvoje videa, tak ľudia normálne, že ochorú. Prečo to je nejaký... To prdele modré prasa s dementným... Šimon, toto ostrihneš, toto sa nerátalo. Ne, neodstrihnem, to bude fail. Fail time! Dobre, takže sme tu na ďalšom... Ne, ja tam nejsom, ty debil. Buď ticho, nevadí, skoč tam. Ja tam nejsom. Skoč tam. Ty kde si? Skoč, normálne skoč proste. OK. No konečne. No, vedľa 3, 2, 1. No, žiadne 3, 2, 1, ja už natáčam, more ja. Som vedľa teba. No ja viem. Všimol si to až teraz? A prečo si ma položil? Lebo som počul tvojho brata a tvoju mamu v pozadí a dosť ma to Moja mama tu nemôže byť, keď je v Thajsku. Aha, hops, tak neviem, niekto bol proste v pozadí a mňa to dosť sralo a musel som to zložiť, lebo furt tam niekto kecal, hučal a ja som chcel počuť nejakú pesničku, také, čo som si to nakon prehrával. Niečo piplo. Čo? Moje uši. Neviem, niečo piplo v mojom počítači a som sa skoro posral. A teraz som strašne blízko bol pri mikrofóne a uvidím, ako to bude úplne na hovno, keďže nemám žiadny pop filter alebo také veci. No čo? Lepšie než nič? Však ja mám to nič. Ja mám to nič. Čo? Ja mám to nič. Prečo má hen ten minus 7 skore, lebo sa zabil už? No. Aha. A keď zomreš ako predposledný, tak budeš mať minus 1 skore. A hen ten bude mať plus 50 skore. Aha. Teraz sa spojíme. Ne. Už sa idem s tebou spojiť, čakaj, staviam to už. Ja som to položil crafting table. Ale ja už to mám postavené. Ja už to staviam. To máš vodu. Ne! Ne, teraz nemám vodu! No to si posral. Ja mám vodu. Čorol som ti vodu. A čo tu robí ten dement? Ne, on ide za čestkou. Zostrel ho nejako, zostrel ho. Ja nemám, ale tu máš lúk, tu máš šel. Díky. Hodím ho po ňom. Tu máš lúk. On po mne hodil snowbally. Naopak, ne? Ja keby som mal fishing rod, tak by neskončil dobre. Čo by si mu robil s fishing rodom? Pichol by som to do ryti. O. Jak tebe? Oh. Ale ty to vždycky tak robíš. Ja ti strču môj koleno hubí alebo niečo iné. A čo si myslel s tým iným? To je niečo iné. Ruku? Možno. Nikto nevie. Hej, celosvetová záhada. Kde si ty kopeš, že? Nie. Ja to mám, že potom až také tak suroviny. Vypal. Som ja? OK, nechám ťa tu. Ne, ty nezabudovaj ma, alebo čo robíš? Nerob to. Ja sa dostať iba hore. Ty si dement. Čo, ja sa dostať iba hore? To sa ne. Ty nemáš sekeru, že? Nie, ja mám krom. OK, tak ja ti zabudujem drevom potom. Už sa stalo. Aha, vidím. Čau. Nádhera, teraz keby som do teba treskol, tak by si... Prestaň, čo je? Čo je? Ty vole! Skoro si padol. Skoro. Taký štepiel. OK, tak ideme sa zaotočiť. Díky. Ne! Trollovo. Dobre, čakaj, ja musím najskôr ale urobiť si helmu a meč.
si A buzna. ja tam mám ešte suroviny na mojom ostrove. Aha, tak mi daj jeden iron. No, ty mi musíš dať krom, že ti to vykopem. Čo? Tu máš. Daj mi krompač. Tyč. Ja tam položím radšej vodu. Hej, prestaň. Ja si zabijem mojim mečom. Ja si zabijem mojim dykom. A ja som radšej položím meč. Teda vodu. Ty vole, však oni sa to nejak zabijú sami. Ty tam Ender má full iron, ty vole, ja ho musíme nejako zostreliť. My vôbec Ja som nemáme bol- suroviny, kurník šopa. Ja áno. Ty ne. Ja neviem, aké to je hlboké, ja sa bojím, že sa podkopem. Držím iba shift. No, to O, máš. irony. Okay. Uvidím hore. Dobre, tak okamžite poď sem a daj mi jeden iron. Naval. Idem k tebe. Ne, nerob. Pôjdem sa skátku. Ja som nič neurobil. Tam máš vodu, tam. Ja som skoro padol. Ale tu máš. Nerob. Nerob. Dobre. Nerob. Chceš irony? Hej, jeden. Máš. Daj mi jeden iron. Idem to vypiec. Ty vole, nedržal, ja som Ježiš. neviem. Ja som ich trošku vyhodil. Ty si debil. Že ste zabijem. To prdele. Ty kde si? Idem tam dole. Ty kde si? Hej, pozeraj na to. Kaprčíc, ja som zase padol, toto nemyslíš vážne. Ja som zastavil vodu. Ne. Ale áno. Ne. Ok, dobre, pustím to. Ó, díky irony. Ó, Ja aj tak idem po inej. Ja Kde dojdem tam hore a zabijem ťa. Chceš to? Ne, ja všetko zastavím. Stavíme sa? Ne. Nestavíme. Naval! Daj ďalšiu No vodu. tak, Ty si debil. povedz rýchlo, že potrebujem pomoc. Potrebujem pomoc. Dobre. Potrebujem pomoc. No. Tam máš vodu, rýchlo. Si buzera. Ja už sa tomu Ja sa dostanem. opováž ma zabiť, ok? Nebojím Zabiješ sa. ma, alebo Ne, nezabijem. To bol joke. Daj mi vodu. Ty si povedal, že to bol joke. Sereš ma. Ja si nepustím vodu. Ne. Ok, dobre, to máš. Ó, díky za irony. Ó. Si buzna. Vedel si o tom? Ne, ja som... Rýchlo, poď hore. Tam niekto je bachaj, niekto s full iron. Lag, internetový lag. Je tam niekto s full ironom. Áno, došiel ku mne a ja som sa skoro postral. Do prčic. Ne, on ma vidí. Oni sú teda nejakí dvaja ľudia. A? To byčan, ideme ťa zabiť. Ne, on ma zabil. Neboj sa, ja ho zabijem. No, ja ti neverím. Ja som ho zhodil. Ne, on zhodil mňa. Ne, on ide teraz zastaviť všetku vodu, vážne. To neurobíš. Ne. Daj sa. Prosím ťa, ne. Nerob to. Dúfajme, že on si myslel, že som mŕtvy. Ne, on to urobil. Zabij sa. Ne. Zabij sa. Ne. Ne, on povedal, že môžeme byť priatelia. Zabij sa rýchlo, vy ste tam iba vy dvaja. Never. Ja sa zachránim. Kebyže mám viacej blokov. Ja som pán v tom, ja som to raz urobil, zabil som. Pokračujeme v natáčaní. Neviem ťa počuť. Pokračujeme v natáčaní, hovorím do prší. Dobre. Skakam. S najlepšou. O, my sme zase vedľa seba. Ja ťa nevidím. Tu, Áno. vedľa teba som ty. Áno, zase ten debil. To vážne? Aha. Ty si debil. Ja. Aha, tam si. A tu je tento debil. Musíme ho nejako dohnať na nejakú... Počkaj, medzi nami je niekto? Hej, medzi nami je niekto. Ja som si myslel, že to si ty.
Áno, vidím ťa. Taký Steve, že? Ne, Čo? taký Som podobne nevybral ani vyzerám. česky. Ja teraz položím lávu a pozeraj sa, kde je tá láva. Nebudem. Nepozerám, som Mám zastrel. TNTčka a Slither Steel. Máš? Šimon, nejsem s tebou tým. Prečo? Tak skákaj. OK, tak zomreš. Skákaj. Ne, zomreš. No skáčem. A vidím ťa, zase ten debil. Si taký skorý človek ináč. Aha. Takže ty si debil. Nehovorím. Čo? OK, strih. Yeah. Takže sme pri ďalšom koli. Yeah. Dobre. Ale to s tou vodou bolo dobre. Aha. To bol fail. Takže prvé. Modré prasa fail. Druhé. Voda fail. Čo bude teraz tretí fail? Že ťa zabijem. Ne, to neurobíš. Počkaj. To neurobíš, ja to urobím skôr. Večerovať, čo? To vážne. No, potom sa vrátim ešte. Natoč nejaké kolo ty sám, povedz, že som chcel išiel vysrať. Ja to natáčam. OK. Dobre, Čau, zatiaľ. A nepolož ma na sebe. Upolož sa tu. Čau. Dobre. Takže sme tu sami. Áno. Ideme hrať 6 z 8. Úžasné. Join the game. 10 sekúnd, dobré. Teraz ideme hneď nejako zabiť naprvo. Tak ne. A keby to niekoho zaujímalo, tak to Mičan sa išiel vysrať. Hej. Takže sme sami. Dobre. Pardon. Wow, teraz to bude super, Iron. Jo. Tak, 4 irony. Pekne. Škoda, že som žiadne nedostal v čestkách, tedy to je najlepšie, keď si nejaké naťažím a mám ešte v čestkách. 6. Vyzerá to tak, že si urobím botičky a meč. Dobre. Teraz by to na niekto bol a zabil mila, to by bolo vážne úžasné. Viem, že ja niekoho zabijem, keď sem niekto dojde. Oh shit. Wow, on zabil, či čo? Neviem.
Dobre, takže toho zaujame. Oh fuck. OK. Skoro. Botičky. Yeah. Botičky. Dobre. Asi pôjdem tam, neviem. Si urobiť expo. Dobre. Fuck. Takže teraz sa budeme pokúšať dostať do stredu nejako bez toho, aby nás niekto zhodil. Stratégy. Holy shit! OK, fail. Dobre. Takže vrátim sa späť o chvíľočku a budem to s Tomičanom. Takže sme pri ďalšom kole, tentokrát konečne aj s Tomičanom už nesere. O, lagy, TNTčka, lagy a TNTčka. Ja tu nemám žiadne lagy. Počkať. Ježiš. Ja mám lagy a hovado. A sme hneď vedľa seba, to je dobré. Úžasné. Ale ja mám lagy a hovado. Asi sa odbahnem TNTčkami. No máš na hovno počítať. Ty vole, na hovno počítaš? Chceš niečo? Ne, robil som si stranu. Chceš koleno? O, 10 ironov beach. O, prečo mám také lagy? Ja už nemám. A mal som. 8 FPS, vážne? Však keď natáčam, mám okolo 40. 10 FPS, 7 FPS, 9 FPS. Pozri sa do nastavení. Tak vám poviem ľudia, že teraz to bude strašne lagovať, takže no hate boss. No pozri sa do nastavení, či tam máš prosím, Ne, vážne som sa teraz podpálil v lave. Ach jaj. OK, dobro, už to ukončím ja, už to nepôjde. Najhoršie koniec videa ever. OK, ja som zomrel. Poď ešte jedno kolo, bude sranda. Ideme. Ja už idem na lobby. OK. Takže čaute ľudia, uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.